Ak vaše srdce bije pre slovenský hokej, viete, že je naplnené radosťou, aj bolesťou. Niektoré legendy nás opustili príliš skoro. Ich príbehy si zaslúžia, aby sme si ich pamätali. Zastavme sa a spomeňme si na 3 slovenských hokejových hrdinov, ktorých životy sa skončili tragicky. Miroslav Hlinka, obľúbený útočník, šampión, mentor. V roku 2014 bol svet šokovaný, keď si siahol na život. Jeho absencia stále rezonuje v hokejovej komunite. Pavol Demitra, jedna z najväčších slovenských hviezd, zahynul pri havárii lietadla Lokomotívu Jaroslavl v roku 2011. Bol na ceste na novú sezónu KHL, ale osud mal iné plány. Jeho úsmev a zručnosť chýbajú v každom zápase. Marek Svatoš, talentovaný, neúnavný, nezabudnutelný. V roku 2016 nám ho príliš skoro vzala závislosť. Sám v hotelovej izbe. Tieto príbehy nám pripomínajú, za každým dresom je ľudská bytosť. Uctíme si ich pamiatku, nielen ako hokejistov, ale ako ľudí, ktorí inšpirovali národ. Odpočívajte v pokoji. Legendy.